Milosť vám a pokoj nech príde od Boha, nášho nebeského Otca a od Pána našeho Ježiša Krista, skrze Ducha Svätého. Amen. Drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam na dnešných nedeľných bohoslúžbách, kde prichádzame, aby sme položili svoje srdcia so všetkým, čo prežívame pred Boha, nášho nebeského Otca, ktorý nás miluje a chce nám ukázať cestu a chce nás viesť našim životom do slávy svojho kráľovstva. A tak nech sa ti korí celá zem, Bože, nech ti spieva, nech ospevuje tvoje meno. Všemohúci, večný Bože, ty riadíš všetko na nebi i na zemi. Zmiluj sa nad svojim ľudom a daj našim dňom svoj mier. Prosíme o to skrze tvojho Syna a nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod dnešnej bohoslúžby prvú vyloženú pieseň. Skloňme sa v tejto chvíli pred Bohom, našim nebeským Otcom, a stížme sa k modlitbe. Pane náš, tak tu stojíme dnes pred Tebou a túžime sa pripojiť ku chválospevu Tvojej cirkvi. Ďakujeme Ti a chválime ťa za Tvoju lásku, za Tvoj život, za spasenie, ktoré si nám dal, za všetky dobrodenia, ktorými nás zahrňaš, za večnosť, ktorú si pre nás pripravil a kde nás očakávaš. Ďakujeme Ti za nádej a novú silu, ktorú i dnes chceš vlievať do našich srdc prostredníctvom svojho slova. Ďakujeme Ti za toto spoločenstvo, uprostred ktorého toto všetko smieme prijímať. Prosíme, priprav naše srdcia pre prijatie svojho slova. Odpusť nám naše hriechy. Omekči nás svojou láskou a pozdvihni náš zrak k nebu, aby sme videli Teba a životy svojich blížnych i nášho zboru v Tvojej ruke. Povzbuď našu dôveru v Teba i v seba navzájom a nech nás Tvoja láska zmocní ku konaniu toho, čo je dobré, uprostred našich rodín, zboru a spoločnosti, v ktorej žijeme. Očakávame, Pane, na Tvoje milosrdenstvo a Tvoje meno nech je oslávené na veky. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujme v túto dnešnú nedeľu zvesť Svätého písma, tak ako ku nám zaznieje z prvého listu ku Korinským z kapitoly 12, kde vo veršoch 12. až 27. čítame tieto slová. Apoštol Pavol na uvedenom mieste píše: Tak ako telo je jedno, ale má mnoho údů, a ako všetky údy tela sú jedno telo, ač je ich mnoho, tak je to i s Kristem. Neboť my všichni, ať Židé, či Řekové, ať otroci, či svobodní, byli jsme jedním duchem pokřtěni v jedno tělo a všichni jsme byli napojeni týmž duchem. Tělo není jeden úd, nýbrž mnoho údů. Kdyby řekla noha, protože nejsem ruka, nepatřím k tělu, tím by ještě nepřestala být části těla. A kdyby řeklo ucho, protože nejsem oko, nepatřím k tělu, tím by ještě nepřestalo být části těla.
Kdyby celé tělo nebylo než oko, kde by byl sluch? A kdyby celé tělo nebylo než sluch, kde by byl čich? Ale Bůh dal tělu údy a každému z nich určil úkol, jak sám chtěl. Kdyby všechno bylo jen jedním údem, kam by se podělo tělo? Ve skutečnosti však je mnoho údů, ale jedno tělo. Oko nemůže říci ruce, nepotřebuji tě. Ani hlava nemůže říci nohám, nepotřebuji vás. A právě ty údy těla, které se zdají méně významné, jsou nezbytné. A které pokládáme za méně čestné, těm prokazujeme zvláštní čest. A neslušné slušněji zahalujeme, jak to naše slušné údy nepotřebují. Bůh zařídil tělo tak, že přehlíženým údům dal hojnější čest, aby v těle nedošlo k roztržce, ale aby údy shodně pečovali jeden o druhý. Trpí-li jeden úd, trpí spolu s ním všechny. A dochází-li slávy jeden úd, všechny se radují spolu s ním. Vy jste tělo Kristovo a každý z vás je jedním z jeho údů. Blahoslavený je každý, kto počúva Božie slovo, ale kto ho aj zachováva vo svojom živote. Amen. Drahí bratia a sestry, za základ dnešného kázania nám poslúžia slova z prvého čítania, z prvého listu Korinským a taktiež slova, ktoré nachádzame v Jánovom evangeliu v kapitole 15. vo verši 12. a 13., kde čítame tieto slová. To je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja vás miloval. Nadto väčšej lásky nemá nikto, než aby niekto položil svoj život za svojich priateľov. Toľko je slov dnešného svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, stalo sa vám už niekedy, že ste prežívali také ťažké chvíle, keď ste s niečím zápasili alebo prechádzali nejakou bolesťou a v tom sa vám niekto ozval alebo niekto za vami prišiel a povzbudil vás, potešil. A vy ste od toho človeka prijali takú silu ísť ďalej, pokračovať ďalej v ceste. Toto sa deje. Ak toto prežil, tak mi dá za pravdu, že to naozaj funguje a že je to niečo úžasné. A toto sa deje v spoločenstve. A ja si myslím, že je úžasné, že nemusíme každý sám ísť tou cestou, ktorá je často trnistá tým našim životom, ale že sa môžeme podopierať, že si môžeme pomáhať, že môžeme držať na tej ceste jeden druhého. Kto z kresťanov povie, že spoločenstvo na tej svojej ceste životom nepotrebuje, a sú aj takí, ktorí to tak tvrdia, tak vlastne ten ešte nič nepochopil. Veď aký je ten cieľ našej životnej cesty? Nebeské kráľovstvo. A čo je to nebeské kráľovstvo?
To je v prvom rade spoločenstvo. Spoločenstvo nás so svojím Pánom. Spoločenstvo vykúpených Božích detí so svojím nebeským Otcom. Spoločenstvo nevesty Kristovej cirkvi so svojím ženíchom Ježišom Kristom. Večné spoločenstvo lásky. To je cieľ našej životnej cesty. A toto naše pozemské spoločenstvo je predprípravou na to spoločenstvo v nebi. A tak, ako prvé nás táto predstava vyzýva ku vzájomnému prijímaniu našich bratov a sestier. Lebo ak tu nepríjmeme jeden druhého na tejto zemi, ako to potom bude v nebi? A tak už tu sa máme učiť prijímať jedni druhých. Boh nám dáva spoločenstvo ako dar, aby sme v ňom a skrze neho mohli dozrievať a raz dozrieť pre nebo. A všetky tie situácie, ktoré vstupujú do našich životov, všetci ľudia, ktorých nám Pán Boh posiela do našej cesty, všetky vzťahy, ktoré sa nás dotýkajú, aj tie problémy, ktoré s tým často súvisia, tá radosť, ale aj tá starosť. To všetko je tu preto, aby nás to formovalo ku zrelosti Božích detí. Aby sme sa skrze to menili do tej Božej podoby. Nič z toho, čo žijeme, tu nie je tak samo sebou, pre nič za nič. Všetko, čo riešime, čo sa dotýka nášho života, je tu vlastne pre nás. Aby sme sa skrze to učili Bohu dôverovať. Aby nás to učilo pokore a láske. A možno, že mnohým veciam v našom živote, v našich rodinách, v zbore, v cirkvi, vo svete nerozumieme a nikdy ani neporozumieme. V mnohých situáciách sa pýtame prečo. Mnohé nedokážeme prijať. Mnohé by sme videli inak. Ale vedzme, že to všetko má nejaký zmysel. Že cez to všetko nás Boh formuje a pripravuje pre nebo. A raz pochopíme, prečo to tak bolo. Prečo sme mali v živote prejsť tým, čím sme práve prešli. A to platí nielen o živote ako jednotlivca, to platí o živote našich rodín i o živote nášho zboru. Náš zbor to nie je len taká nejaká množina jednotlivcov, ale krásne to vyjadruje apoštol Pavol, že je to živý organizmus. Každý z nás je takým údom toho organizmu a má tu svoje nezastupiteľné a jedinečné miesto. Každý má niečo, čo ten druhý nemá. A my sme povolaní sa tým vzájomne obohacovať a pomáhať si k životu. A keď to budeme robiť, tak vo výsledku všetci budeme bohatší. A to je poslaním spoločenstva a nášho života. Vzájomne sa podopierať, posilňovať na tej našej spoločnej ceste, ktorá vedie k tomu jednomu cieľu. A ako v tele sme krásne čítali, že každý úd je potrebný, aj ten najmenší. Tak takisto je to i v spoločenstve, že každý je potrebný, aby to telo fungovalo a žilo.
Vieme, že ak v tele nám len jeden orgán zlyhá alebo nefunguje, tak vieme, že je zlé. Celé telo to bolí a celé telo to cíti. A presne tak je to i v tom živom organizme zboru. Ak trpí jeden medzi nami, tak mali by to cítiť všetci, tú bolesť. Alebo i tú radosť opačne. A otázka, cítime to? Živý organizmus to cíti. A tak život toho nášho spoločenstva bude taký, aký sme my. A preto nám Pán Ježiš neukladá na srdce nič viac ako práve toto, aby sme sa milovali navzájom. Lebo vie, že toto je základ všetkého. Vzájomne sa prijať, odpustiť si. Neodovzdávať si ďalej tie zranenia z minulosti, ale slúžiť si tými obdarovaniami, ktoré každému z nás Pán Boh zveril. Aby sme tak spoločne mohli obohatiť tento svet. Pretože len zdravé telo môže vytvárať čosi a byť prospešné, pracovať. A tak rozmýšľajme, čo každý z nás máme od Boha a ako môžeme tým, čo máme, pomôcť tomu druhému. Aj ten, kto nemôže nič, môže sa modliť. A poznáme na vlastnom živote, akú moc má modlitba. Tak, bratia a sestry, sme údy jedného tela. Tvoríme jeden živý organizmus. Ale to nie je všetko. Tento náš živý organizmus je súčasťou ešte väčšieho celku, tela cirkvi, ktorého hlavou je Kristus. Skúsme to vidieť i takto z toho širšieho pohľadu. A to nás vyzýva k tomu, aby sme s láskou prijímali i ostatných bratov a sestry, i z tých iných cirkví či denominácií. Dnes začína ten ekumenický modlitebný týždeň za jednotu kresťanov a i to je pre nás takým pozvaním k tomu. Čo myslíme, fandí Pán Boh niektorej cirkvi? Alebo ktorá cirkev bude v nebi? Budú tam všetci, ktorí Pána Boha milujú, ktorí mu patria, ktorí mu v pokore dôverujú. A to z akejkoľvek cirkvi. A čím bližšie my budeme mať ku Kristovi, tým budeme mať bližšie k sebe navzájom. A o to skôr a naliehavejšie pochopíme, že tvoríme to jedno telo, v ktorom sa všetci potrebujeme. Pán Ježiš nás pozýva práve, aby sme uskutočňovali takú tú jednotu s Bohom i sebou navzájom. A len na tejto ceste nájdeme zmysel a cieľ nášho života. A nie len to. Len tak budeme môcť účinne a požehnane slúžiť tomuto svetu. V prinášaní spásy, nádeje, lásky. Čas je krátky a kráti sa. A naozaj nie je čas hádať sa, kto je chytrejší a povolanejší. My máme zvlášť v tejto dobe, keď na nás z rôznych strán tlačí ateizmus či východné náboženstva, máme spojiť svoje sily ako kresťania ako to hovorí jeden náš priateľ, ku spoločnému vytunelovaniu pekla. Čiže ku spolupráci na spáse sveta. Áno,
Pána Boha nejde nejako zaškatulkovať. Nejde ho nejak uzavrieť do nejakých vieroučných článkov či nejakej cirkevnej príslušnosti. Jeho milosrdenstvo sa vylieva na celý svet. Ak budeme pokorní a necháme sa viesť jeho duchom, on nám dá do srdc svoju lásku, aby sme sa mohli vzájomne milovať tak, ako on miluje nás. A ako on nás miloval. Nie vypočítavo, ako to často robí človek, že je schopný prejaviť tú svoju lásku častokrát len vtedy, keď mu z toho niečo, jak sa hovorí, niečo kapne. Pán Ježiš nám daroval seba. Nezištne. A keď čítame, je to Jánovo evangelium, a keby sme si čítali i jeho epištoly, my sme si o tom hovorili už na biblickej hodine, tak tam ten Ján akoby nepísal o ničom inom, iba o láske. Prečo? Pretože on jediný z Ježišových učeníkov stál pod Ježišovým krížom a videl ho umierať. A videl jeho lásku, v ktorej odpustil i svojim vráhom. A tam pod tým krížom to Ján pochopil. On, ktorého kedysi spolu s jeho bratom Jakubom Pán Ježiš nazval synom hromu, tak sa chcel mstiť a zvolávať oheň z neba na hriešných ľudí. On pod tým krížom poznáva, ako veľmi je on i každý hriešnik Bohom milovaný. A my môžeme dodať každý hriešnik, evangelík i katolík, i tí, ktorí stoja mimo cirkev. Janova láska sa zrodila pod krížom. A to je jediné miesto, kde sa môže zrodiť i tá naša láska. Amen. Pomodlíme sa. Milujúci a milosrdný Bože, ďakujeme za Tvoju lásku, ktorá sa vylieva na celý svet, ktorá prúdi z Tvojho srdca na všetkých hriešnikov. Zmiluj sa nad nami a daj nám na nej podiel. Naplň nás svojim svätým duchom, aby sme prekonali múry nepriateľstva, ktoré nás oddeľujú v našich rodinách, spoločenstvách. Kiež nám Ty sám z mŕtvych stali, Pane Ježišu Kriste, ktorý si našim pokojom pomôžeš prekonať všetky predsudky a rozdelenia a spojíš nás vo svojej láske. O to ťa vrúcne a pokorne prosíme. Amen. Hlášky. Tak nám všetkým prajem a vyprosujem, aby sme i práve povzbudení tou výzvou toho ekumenického modlitebného týždňa za jednotu kresťanov skúsili modliť sa vo svojich modlitbách, ale i skúsili možno tak viac vnímať ľudí, ktorých tak bežne možno prehliadneme, svojich susedov, svojich blízkych,
možno aj tých, ktorých veľmi dobre nepoznáme, s ktorými pracujeme, stretávame sa a skúsme sa tak zaujímať o ich starosti, potreby a vzájomne si pomáhať na tej ceste do neba. A poďme prosiť o silu a pomoc k tomu na prímluvných modlitbách. A tak povstaňme v tejto chvíli a skloňme sa pred našim Bohom a prosme ho za všetky rodiny, aby dokázali čerpať z Tvojej lásky, Pane, a aby ju uplatňovali vo vzájomných láskyplných vzťahoch. Aby deti a rodičia v každom veku tvorili harmonické spoločenstvo vzájomného porozumenia, lásky a pomoci. Aby sa manželia stávali obrazom Božím a tak vytvárali láskyplný domov pre svojich potomkov. Pane, prosíme, posielaj každého z nás tam, kde môžeme pomôcť k budovaniu láskou naplnené rodiny, kde môžeme pomôcť k prekonaniu rodinných kríz a priniesť nádej od Teba. Prosíme ťa i za duchovné rodiny každého človeka v našej vlasti na celej zemi. Keď každý človek môže nájsť spoločenstvo tých, ktorí vyznávajú Tvoju cestu lásky, pravdy a dobra, ktorá vedie k životu. Kiež aj my dokážeme vo vzájomnej pomoci niesť bremena jedni druhým. Kiež dokážeme niesť nádej, ktorú si nám dal celému svetu. Kiež i v našom zbore spolu vytvárame duchovný domov plný lásky, radosti, pokoja a nech prijímame do svojho spoločenstva hľadajúcich s radosťou a pokorou. Daj, Pane, aby údy Tvojho tela dokázali spolupracovať ku blahu všetkých, sebe ku spáse a Tebe ku sláve. Prosíme ťa za našu republiku, za mestá, ktoré sú v nej, za obce, za tie, v ktorých žijeme. Nech dokážeme aj my prispieť k rozkvetu miesta, kde žijeme, vo všetkých oblastiach, s velebovaním okolia i susedských vzťahov, konaním v prospech druhých, prispením ku kultúrnemu i duchovnému rozmachu. Prosíme ťa, Pane, za svoju vlásť, aby v nej nachádzali domov všetci, ktorí sa tu narodili, i tí, ktorí sa tu prisťahovali. Nech dokážeme všetci v našej zemi žiť vo vzájomnej tolerancii a mieru a nech spolu vytvárame našu vlast ku všeobecnému blahu. Daj našej vlasti dostatok tých, ktorí ju budú mať rádi a budú ju chcieť zachovať pre ďalšie generácie. A kiež sa k ním môžeme počítať aj my. A chceme ťa, Pane, ešte prosiť za všetkých, ktorí nežijú v rodinách, ale z rôznych dôvodov žijú v rôznych špeciálnych domovoch. Deti v kojeneckých ústavoch, v detských domovoch, rodičia v domoch seniorov, matky v azylových domoch a ďalších zariadeniach. Prosíme, aby nachádzali zázemie, lásku a radosť v týchto domovoch. Nech im poskytujú útočište a ochranu. A daj, Pane, nám dostatok síl, aby sme sa starali dobre o svoje deti i o svojich rodičov, a aby sme dokázali pomôcť tým, ktorí to nedokážu. Chráň, Pane, všetkých slabých a bezbranných. A tak myslíme i na všetkých nemocných
a potrebných i v našom zbore, v našich rodinách. Stoj pri nich, Pane, uzdrav ich, daj silu a pomôž im. Prosíme za ľudí bez domova, ktorí stratili svoj domov, či už pre stratu zamestnania, rozpad rodiny, či kvôli zemetraseniu, povodni, požiaru, kvôli vojne. Daj, Pane, nech im môžeme všetci pomáhať, aby nestratili ľudskú dôstojnosť a nech ich dokážeme chrániť. Kiež všetci ľudia bez domova nestrácajú nádej, nech ju nachádzajú a my nech nachádzame spôsoby, ako im účinne pomôcť. O to ťa, Pane, prosíme. Prosíme za Tvoju cirkev. Nech v pokore, v jednote a v láske, vo viere a dôvere v Teba je pomocou, nech prináša svetlo a nádej nášmu svetu. O to ťa pokorne prosíme a do Tvojich rúk vkladáme seba, náš zbor, naše rodiny. A vyslíš nás, keď ešte spoločne k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesích, posvied sa jméno Tvé, přijď kráľovství Tvé, buď vôle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neúvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je kráľovství, i moc, i sláva na vieky. Amen. A tak ešte na záver príjmime Božie slovo do nášho ďalšieho života a vo viere si vyprosme a príjmime Božie požehnanie. Apoštol Pavol nás v liste ku Koloským povzbudzuje týmito slovami. A tak znášajte jeden druhého a odpúšťajte si, keby mal niekto na niekoho žalobu. Ako aj Kristus odpustil vám, tak aj vy. Ale nadovšetko oblečte si lásku, ktorá je pojivom dokonalosti. A pokoj Boží nech víťazí vo vašich srdciach, ku ktorému ste aj povolaní v jednom tele a buďte vďační. A tak nech vás i vaše rodiny žehná a vašim životom sprevádza všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech naplňa vaše srdcia jeho láskou a dôverou v Neho. Nech vás chráni od všetkého zlého a nech vás vedie do života večného. Amen. A môžeme sa posadiť a spievajme poslednú záverečnú pieseň a pri tej poslednej sloke povstaneme.